Výrobcom je česká spoločnosť Aero Vodovody Odolená voda. Toto je to Čiže unikátna príležitosť pozrieť si na takúto vzdialenosť lietadlo tohoto typu C-17 Loopmaster. Skutočne impozantný pohľad. Ďakujeme za pozdrav tomuto leteckému podujatiu zo strany. Mám len krátka poznámka v tomto type lietadiel lieta svetoznáma akrobatická skupina Blue Angels amerického námorníctva, ktorú som mal možnosť osobne sledovať pri ich vystúpení. Je to skutočne jedinečný zážitok. Vychutnajme si dnes majstrovstvo pilota švajčiarskych vzdušných síl, kapitána Ralfa Knitala, ktorý určite dostojí svojmu včerajšiemu vystúpeniu. Rád by som pozrel na jeden provokator premetu štvorca, ktorý určite stojí za to. To je na lietadle FH-18. Odborník MH-71, ministerstva dopravy, hlasuje soustředěně. Tak se užíváte štát.